Katarína Švédska sa narodila v roku 1311 ako dcéra Ulfa Gudmarsona a svätej Brigity. Keď mala 14 rokov, rodičia ju vydali za šľachtica Egarta z Kirenu. Obaja sa však rozhodli žiť v panenstve. Katarína sprevádzala svoju matku v roku 1349 do Ríma, keď ju zastihla správa o smrti jej manžela. Rozhodla sa preto ostať natrvalo s matkou. Vstúpila do kláštora. V rokoch 1372 až 1373 spoločne s matkou podnikli cestu do Svätej zeme. Po návrate z púte Brigita v Ríme zomrela. Katarína dala previesť jej telo do kláštora do Vadsteny, ktorý jej matka založila. Po návrate do vlasti sa Katarína stala opátkou tohto kláštora. Pamiatku svojej matky Katarína neustále živila a jej zásluhou bola rehoľa Brigitiek v roku 1379 schválená Rímom. Katarína zomrela 24. marca 1381.